Čaute, dnes idem zaprihlašovať na domašu. Môžete uvidieť tu za stromami. Dnes od toho čakám nejakého toho ostrieža, možno bolenia, a keď budeme šťastie, môže prísť aj nejaká šťuka alebo zubač, tak poďte na to spolu so mnou. Tu budem chytať, najprv vyskúšam nejak tu pod stromami pohádzať. Uvidíme, či niekde budú loviť nejaké ryby. Tu naľavo je jedna zatoka, takže tam potom pôjdem tiež. A zatiaľ len tu takto. Dám tam iba gumu a vyskúšam to podne, či nejaká šťuka nebude. Vo vode sú ešte pne zo starých stromov, takže dúfam, že veľmi trhať nebudem. Ale to tému asi patrí. No nič, idem chytať, hádam o chvíľu nejakú rybu ulovím. Tak čo by to bolo za chytanie, keby som hneď neuvadil, čo? To je moja taká klasika na začiatok. Bomba, tak môžem odtrhnúť a viazať na novo. A keďže som lenivý, že sa mi nechce tam viazať nový polokarbon, tak tam dám len také lanko polokarbonové. Musí to stačiť. Pre mňa to nebude vadiť rybom. A idem teraz vyskúšať na bolenia. Nebudem toto takto. Idem po podhladinu ťahať nejakú hladinovku alebo niečo. No a na bolenia teraz budem skúšať hladinovku. Potom také niečo ako plandavka. A ešte aj takúto plandavku. Tieto tri teraz budem striedať, uvidíme, čo bude najlepšie. Najprv vyskúšam túto. No, idem dole, dúfam, že sa nejak vážne nestrepem. Lepšie by bolo nijak sa nestrepať. Tak ale čo to vidím, máme tu prvú rybu dnešného videa. Bohužiaľ je mŕtva, ale neviem, či to je šťuka alebo zubač, vyzerá to na šťuku. Šťuka uhynutá. Asi niekto ju chytil na rybku, zažrala sa a vydochla. Alebo kto vie, čo sa môže stať. Ale každopádne idem skúšať teraz prechytávať túto zátoku. Možno nejaká tá šťuka tu ešte živa bude. Skúsim tam dať takého keby červa, či náhodou tu nebude nejaký ostriež. Som mu napichol tak trochu na divoko, ale to aby sa točil vo vode poriadne. Tu je potopený koreň, možno tu nejaký ostriež môže byť. Rybu. Zmenil som gumu, dal som to do dipu a hneď niečo, podľa mňa šťuka. Možno aj zubač uvidíme. Šťuka. No poď. Čiže mám tu hrubé lanko. No, poď. Na prvý náhod na to kopito, ak to je krásne. Paráda. Má tu pojitko, takže jej to len takto vyberiem. Asi má nejaký silon v hube, alebo čo? Na to sa kúknem. Väčšie kopito. No nič, idem po peán. Budem si vyoperovať trochu. Tam si ho aj pomeráme. No, ukáž háčik. No, guma moja je preč. Ešte tam má nejaký silon, idem sa na to kúknuť. Či ho niekomu neodrezalo a nemá ho náhodou poďko. A keď nie, tak asi áno, lebo ty vole, to čo tu je? Tu je nejaká šnúra? Tam bude mať asi kopito nejaké dnu ešte. Tu je potom taký tenší silon. No neviem, čo to je za montáž
šnúra hrubý silon, obratuj tenčí silon. Tu to nie. Myslím, že tam nemáš to hlboko. Nie, má, ale aspoň to odtrihnem tu pri ústach. Ona by to mala rozpustiť na dosť žalúdočné šťavy, takže by to mala rozdýchať šťuka. Dám ju takto trochu do hlbšej vody. Tak. Čiže mám takýto veľký podberak, môžem si ju tak pekne tu podržať vo vode a nič sa nestane. Pohoda. Vedavý, koľko mieriaš? Len tak zo srandy. Takže 60. Takže šťuka má 66. Dajme tomu. Pekná. Niekto by ju už bral, ty vole. Ale šťuky sa neberú len tak. Toto je z domaši sa púšťa. Tu má šancu sa dožiť veľkých rozmerov. Šťuku idem pustiť. Idem to otočiť a ono ide v pohode. Tak prvá ryba by bola. Pekná šťuka, bola dosť chudá, ale za to bola dlhá. Podľa mňa by ste aj netypovali, že mala túto krivku malá, ale keď som meral takto vo vode, vo vlnách, nemyslím si, že úplne tých 66, možno tak dáme, že od 60 do 65 tak mohla mať, by sme sa mohli na tom dohodnúť a uľavil som ju na túto nástrahu z AliExpressu. Ak by ste chceli, alebo ja vám rovno dám link do popisu na ňu. Je to napodobne na kajtech, niekto by možno povedal, že je to somarina, ale ja celý čas chytám na toto a vždy som niečo pochytal. Takže nemyslím si, že to nestojí za to aspoň to skúsiť. Tuto gumu vymením, dosť som to tu prehádzal. Vidíte, aká je aj dokusaná. Šťuka je dala zabrať. A toto proste sú všetko 95% gumy z AliExpressu. Vyskúšam tam takúto čiernu alebo červenú. Najprv vyskúšam tú červenú. Majú také pekné tabletky. Ja vám proste všetky moje gumené nástrahy vám dám do popisu, aby ste videli, že na čo chytám. A kľudne, ak chcete, môžete si odtiaľ objednať. Proste gumy z AliExpressu nie je ľúto, keď ich trháte. Aspoň mne ich nie je ľúto vôbec. A to hlavne dávam ich tam, kde sú také, že kde je prekažkové dno alebo kamene, tak somariny niekde na rieke, kde sa môže odtrhnúť, tak tak to tam dávam. Nebude vám ľúto, že ste odtrhli niečo za, dajme tomu, za 5 eur. Keď nejaké také drahšie gumy, možno aj toľko stoja aj s jigom. Jigy mám tiež aj z AliExpressu, ale používam aj Zfish hlavy. Poslednú dobu som si obľúbil tie Zfish, pretože majú dlhší hore tento hrot, ale táto je momentálne tiež AliExpress. Ešte ich chcem podotrhávať. A ešte som chcel povedať k tomu záberu šťuky, keďže som ho nenatočil, bo som nečakal, že by mohla prísť raz ryba. Tak bolo to také, že som privil a ako to klesalo kudnú tá nástraha, tak proste mi zrazu uvoľnilo šnúru. Takže pravdepodobne to ryba zobrala, to šťuka išla ku mne a mi sa uvoľnila šnúra, ja som dovial, zasek. A šťuka, väčšinou, keď tam je šťuka, sa mi zdá, že je zavadené. Už som si myslel, že do ryti. Niekde som to do koreňa uvadil a potom sa to začalo mykať a niekde som vedel, že je tam. Keď ťahám tú gumu, pozerám, že úplne taký ešte menší ostrieč, ak tá nástraha do nej išiel. Blázon. Tak momentálne na červenú perleťovú nič, ale ak by sa vám mohol odporúčiť nejakú farbu, tak žltá alebo zelená, to sú za mňa podľa mňa také top. Tie mi fungovali zatiaľ najviac. A na boleňa taká prírodná, to vám o chvíľu ukážem. Tak táto. Taká. Toto vyzerá úplne čisto jak belička, to tam aj teraz dám. Toto sú asi až 13 cm gumy, toto budú desiatky. A ešte veľmi obľúbené sú sedmičky u mňa. Toto je sedmička. A dokonca sú aj 5 cm verzie, to je ono asi, táto áno. Čiže jedna guma vychádza na 10 centov, alebo 13, nejak tak. Proste bomba. To, kto na to nechytá, prichádza o peniaze. A niekedy sa akože stane, že je takýto zlomený chvostík, vidíte tu? Nie, že je zlomený, ale proste takto, že zahnutý. Tak vtedy sa veľmi dobre nekyve.
ale to je 1 z 10 možno guma, čo akože zahodíte a hotovo. A aj tak ste na tom ziskovi lepšie, ak by ste kupovali nejaké tie drahoty u nás. Kto by nevedel, ako sa chytá na prepad, tak proste nahodíte, necháte klestnúť na strhu na dno. A dôležité je mať šnúru a najlepšie na konci nejaký ten fluorocarbon. Tak nahodíte, vidíte, že vám kleslo, šnúra sa vám tak uvoľní. Tak je viac metód. Ja používam tieto, že naviam 3 otočky a nechávam klesnúť. Teraz klesnú na dno, zase 3 otočky. A druhá metóda, čo používam často, je ešte takáto, že takto potrhávam. Buď dvakrát potrhávam a zároveň aj naviem. Tak, pozrite. Tu bolo trikrát potrhnutie a navitie. A von takto dvakrát. Táto metóda je lepšia tak, keď sú tie ryby viac akože žravé, že sú také agresívne v lete. A neviem, či to bola ryba, alebo len od skaly, asi od skaly. Od skaly. A v zime je lepšia tá metóda na pomalý prepad, len naviť, nechať klesnúť, naviť, nechať klesnúť. A v lete je lepšie to poškubávanie, podľa mňa. Ale takto musíte ísť na ryby a vyskúšať si sami. Vždy veríte najviac tomu, čo máte vyoskúšané, proste takto je. No a idem ďalej chytať, dúfam, že o chvíľu bude nejaká ďalšia ryba. Máme tu ďalší úlovok, pozrite, aký som hrdzavý háčik vyťahol. Normálne celý sa dá ohnúť a zlomiť. A ešte na nadvesti, si on tu ostáva dobrý. A obratujk, kvalitný, ešte v pohode. A háčik hotový, načisto sa zlomil. Už sa začína stmievať, teraz je ten ideálny čas na zubáče a vyskúšal som tam do takú menšiu 7 cm gumu teraz. A tam je desiatka hlava, tak aj predtým. Nastriekané bombík som, že to prinesie nejaký ten úspech. Chcel by som ešte povedať, že v lete nemusí byť prepad práve najúčinnejšia metóda. Niekedy lepšie berú aj na wobbler takto v lete, alebo ťahať gumu niekde v stĺpci. A teda to skúšať, ja tomu dám šancu teraz na prepad, možno potom vyskúšam, tak v stĺpci či niečo nebude. Ale keď nebudú loviť po hladine, tak asi nie. Iba kebyže počujete cmukať noci zubače, že lovia, tak tedy by som skúsil ten wobbler. Čaute, na domaši už potom nebolo nič, tak v tejto časti som sa vybral na iný revír. Možno niekto spoznáva, lenže na tomto revíri je problém, že je veľmi zarastený trávou. Tak uvidíme, že či sa mi tu podarí vôbec nejako chytať a či sa mi vôbec podarí uloviť nejakú tú rybu. Ale predpokladám, že keď je tu táto tráva vo vode, tak by sa tu mohlo dariť dravcom, ako je napríklad šťuka, sumec, zubač. V podstate všetkým dravcom. A majú prirodzené útočisko. Ľudia sem neprídu hlavne kvôli tej tráve, ich to tak odradza. Nie je tu taký rybarský tlak, si ja myslím, takže idem to tu vyskúšať, dúfam, že niečo bude. Lovím na privolač, najprv vyskúšam wobbler a potom budem klasicky skúšať tie gumy, čo stále chytám. Už som skúšal aj popper na hladinu ponad tieto trávy ťahať, ale nič. Tak idem tu, ako ide voda von z nádrže. Tu nie je tak tá tráva, vyskúšam prepad. Dúfam, že na dne nebude tá tráva. Mal som tu na jednom mieste konečne ťukanec, ale mal som väčšiu nástrahu. Skúsim to zmenšiť, uvidíme, či to priniesie záber. No pomaly sa začína stmievať, ja som tu prevlačil polku nádrže a mal som jeden ťukanec. Pravdepodobne to bol ostrieš. Ale skúšam teraz takýto wobbler. Verím, že k večeru tá aktivita dravcov stúpne a je tu taká pekná pličina, kde tu budem skúšať nahadzovať a možno večer tam sa stiahnú dravce za rybkami. Tak taká taktika bude teraz a uvidíme, či bude úspešná. Videli ste to? Normálne pomotal sa mi wobbler na hladinu a zrazu mi potom zalovila šťuka. Skúsim tam dať túto hladinovku. Dúfam, že po nej skočí. Beriem si tam aj podberák. To nič asi nič z toho, ale dobré znamenie je to, že viem, že nejaké ryby tu sú, nejaké dravce asi tu natiahli. To by mohlo fungovať ako belička. Moja
moja taktika je nasledovná, že prehadzujem zľava a stále posúvam o 2 metre ďalej, nahadzujem smerom doprava. Takto prehadzujem celý úsek, kde by sa tie ryby mohli nachádzať. A tak postriedam rôzne nástrehy a takisto budem hádzať zľava doprava. Či náhodou tam len tá ryba mohla byť aj pri tejto nástrehe, ale nechcela vziať z nejakého dôvodu, a keď dáte inú, to ju môže už vydražiť, vyprovokovať a vtedy to vezme. Na takú somarinu, čo by som nevyskúšal tu proste nikdy. Takúto hladinovku, som zvedavý. Tak toto ešte dotiahnem a idem vyskúšať z pontóna. To je taká posledná možnosť. Ak sa mi ešte veľmi bude chcieť, tak poviem skúsiť na hradzu, ale tam by som začínal, ale pochybujem, že sa mi ešte tak bude chcieť. Dúfam, že tu sa mi podarí urobiť nejakú tú rybu. Vyzerá to tu nádejne, no tak uvidíme. Čo to tu je za lano? Nejaká somarina. Ježe už nejaká pytlačka. Čaute, tak na predošlej vychádzke už nič nebolo, tak dnes som sa vybral na brehy Zemplínskej Širavy. Trochu fúka vietor, ale myslím si, že k večeru by mal trochu pristať. Po chvíľu bude západ slnka nádherný a ja idem vyskúšať najprv bolene a potom vyskúšam nejakého toho zubáča, či sa podarí. Krčne mi prsty, idem chytať a poďte pozerať spolu so mnou. Teraz má Širava taký problém, že všade je sama tráva po príbrehu, lebo je plitká voda. Dosť blbo sa chyta z brehu na prívlažnú, ale posnažím sa vybojovať nejakú rybu aj tak. Teraz chytám na hladinovku a idem vyskúšať v obore, či dajaká šťuka nebude. Takto popri týchto kameňoch tam hore to pojem nahodiť. Používam v podstate tú istú udicu ako na tej hladinovke. Všetko je to Skynet. Ozaj príjemná udica v ruke. Má taký feeling, ako keby je trochu nejaká tá špeciálna, ale nie je to nejaký drahý kúsok. Vlačím na to kombo, toto je 5-45 a potom používam ešte tu 2-10. Tá ultralight alebo light, tak by som to nejak nazval. No nič, idem skúšať AliExpress v obor. Posledná zmena, vyskúšam dať túto žltú gumu. Sedmička, je to 7 cm. Na štvorku hlavu, lebo je to plečina, aby to pomaly prepadávalo. A k tomu dám Bombix, nadypujem Bombixom. Tak, trochu nechám pôsobiť, nech to nasiakne ten povrch. Tak 20 sekúnd nahadzujem. Pohyb parádny. Dám to popri týchto kameňoch najprv. Uvidíme. Ostrieš, pekný. Tu máme prvú rybu. Neviem. Ale to ostrieš. Opa. Na bielého twistra. A zo žlto, ale pekne. Sú tu aj väčšie, ale pekne už to. Toto už je pekný kúsok. Mal som tu kanec. Ale asi ostrý žiba.
tu záver videa. Už sa nám v noci nepodarilo uloviť nič, ani z večera, len toho jedného ostrieža. Vidíte, že dal som tomu 3 vychádzky, stále sa niečo podarilo. V tej druhej vychádzke teda bola aspoň útora na strahu, aj to sa počíta. Ktorý ti tu spadne? Ale aspoň vidíte, aké to je, že nevždy sa podarí urobiť ryba. Čiže aj keď vyjete na ryby a neulovíte nič, nezúfajte. Je to bežná vec. Na mňa tu už naletujú komáre, takže rýchlo končím. Ďakujem, že ste video dopozerali až sem. Ak sa vám páčilo, nahoďte like, odber, budem za to veľmi rád. Blížime sa k 2000 odoberateľom, čo je podľa mňa super. A vidíme sa spolu pri ďalšom videu. Majte sa a čaute. A na záver mi ešte dajte vedieť, či vy ste skúšali tieto gumené rybky. Či už sú to wobblery alebo hladinovky, poprípade tie moje obľúbené gumené nástrahy. Ak áno, napíšte, aké ste na nich mali úspechy a či vidíte v tom rozdiel proti ostatným našim európskym drahším verziám. Toto už je naozaj všetko, tak čaute.